Zdar, tu je Ondrik, zdravím vás pri videu, vlogu prvom a ideme hľadať maskota. Verím a dúfam, alebo si myslím, že každý youtuber asi má maskota. Niekto má živého maskota, niekto má vlastného brata, niekto má sestru, proste. Ja budem mať malého maskota. Není to toto, ako vidíte, Rubiková kocka. Takže poskladáme ju naspäť. Tak, není to toto. Ale je to môj akože taký kamarát najväčší z rodiny a volá sa, to nepoviem. Uvidíme, či na to dojdete, ale to je jedno. Proste je to malé zvero, ktoré je dobré. Není to pes ani mačka. Občas pohryzňa, ale to nevadí. Takže je to škrečok džungarský, ktorý je môj akože také domáce zvieratko. Je to podobné ako pes, len je to menšie. Ideme vám ho ukázať. Počkajte chvíľu. Takže tuto je, v tomto hraji svojom, má na pájatku aj papu. Zvláštne je, že som ho naučil prosiť, jak sa. Proste takto dá labky. Postaví sa, no čo je? Pozri sa do kamery. No, kúkaj. Vidíte, tuto je. Vidíte? Tam je nejak sa myhote. No, dobre. Takže, počkajte chvíľu. Toto je môj maskot, je to malinký skrecok. Vidíte, jak ladíme spolu? No, to je jedno. Je to malý škrečok, ktorý sa volá Myšiatko, že... jak ma lizuje. Možno aj popros, halo, popros, skajte, popros, no popros, neboj sa, vidíte, jak sa vidím, vidíte, no, jak sa vidím, popros, no nejte, asi sa hambí, no. Poviem vám vtip, Chuck Norris vidí neviditeľného, ak si to nepochopili, nevadí. Pozrite, aký pekný. Vidíte? Akože taký prúžok má. To sa mi najviac na ňom páči, že? Čakajte chvíľu. Choď do svojho rána. No to je jedno. Proste teraz som vám ukázal môjho maskota. Ukážem vám ho asi na každom vlogu. A možno poprosí. Počkajte chvíľu. Tak mám ho tu a možno aj poprosí. Popros. Aha. Musí byť na veľkej ploche. Zoberieme toto. No, čo máš? Popros, halo, skrečok, popros. Skoro vypadneš. Popros, vidíte, jak prosil? Neukučuj ma, páči, papo. To je taký malý zviero. Nestojí moc, stojí 2 €, ale neukusuj Lego. Poďme. Takže, škrečka som vám ukázal, môžem vám ešte ukázať, kde je. Je tuto, počkajte, áno, tuto vidíte. Tak. A natáčame chvíľu, natáčame 3,5 minúty a chcem vám ešte niečo povedať. Je to malý zviero, ktoré bude so mňa asi na každom videu. Aha, ešte niečo, že na oslavu prvého môjho vlogu a asi 11 odberateľov vám poviem moje meno. Ale nie, nepoviem. Poviem vám moje rok narodenia a dátum. Narodil som sa 2005, 3. februára. Meno vám nepoviem, lebo aby ste ma poznali pod menom Ondrik a nie potom v mojom vlastnom menu. Ale asi je to každému jasné, keď si vkúkne Ondrik, to by mohlo byť meno. Takže tak a píšte mi, ešte som zabudol, píšte mi dole do komentárov komentáre, akú hru chcete vidieť, ako hrám, proste ešte nejakú. Hádajte, ak sa volám, ja vám potom na druhom vlogu odpoviem. Like, koment, odber dajte, kto chce aj odber, kto chce všetko 3. Ten like, či
koment potrebujem, aby som vedel, o čom mám natáčať, lebo niektorému sa páči napríklad Fishao, ja to začnem hrať a 20 000 ľudí napríklad, fuj, to je blbosť, a nejakých 5, že wow, Fishao. No a takže tak. Natáčame 5 minút, je to môj prvý vlog, čiže sa potom nehnevajte, že nejaká iná grafika je zlá grafika, potom nejak vám to potom, že neviem, hovoriť niečo, tak potom sa nehnevajte, lebo je to môj prvý vlog. Takže poprosím like a verím, že sa vám páčili všetky moje 4 videá, aj toto, lebo vidím, že mám veľa odberov a veľa lajkov, aj veľa pozretí a verím, že dosiahnem asi 1500 odberov a minimálne 20 000 pozretí na všetkých videách dokopy a keď ich dám nejakých 1000 odberov, či 1000 videí, tak určite dosiahneme tých 20 000. Čo je škrečok? No dobre, takže tak. Dajte ten koment, to najviac potrebujem, kto chce like a kto chce tak odber a budeme natáčať ďalšie videá, ďalšie. Vlogy budú každé 5. video, ako ste si mohli všimnúť, že toto je 5. video, čiže 5. je vlog, 6. je let's play, 7. je let's play, 8. je let's play, 9. je let's play a 10. je zase vlog. Vlogy neviem natáčať poriadne, tak preto je to každé 5. ale podľa správnosti by to malo byť každé 5. let's play, ale že to je jedno. Na budúce natočím video, ako natočiť video a ako zadať youtuberom, ale to ešte má času. Potom nedávajte preč odber, lebo asi takých 10 dní nebudem natáčať, lebo budem pracovať na animácii a potom vám ju možno natočím. Takže potom sa nehnevajte, že on nenatáča videa. Dám preč odber. Dobre, čiže nedávajte preč odber. Čiže nedávajte preč odber. No, to je jedno. Takže toto video nemá 10 minút ako každé video, ale má iba 7,5 zatiaľ a bude mať 8. Ak sa vám niečo nepáči, povedzte mi to a ja to opravím, takže dovidenia a vidíme sa pri ďalšom videu. A ešte niečo, dajte do komentárov, čo mám natáčať, akú hru, čo sa vám nepáči, to zmením, čo sa vám páči, to nemusíte dávať, ale poprosím komenty na všetky videá, ktoré ste videli, like, odber, pozrite, nemusíte dať, lebo to je samo. Dovidenia, na budúce 8 minút 10 sekúnd nám trvá toto video. Dovidenia.